Môžem vedieť, čo hovoríte? My sme na Slovensku. Dobre, pozri, to bolo Vietnam. Aj už horod bol Slovensko. Aj už horod bol Slovensko dakedy. Aj už horod bol Slovensko. A jak dopadol? Prečo nás viazujete zo Slovenska? Počúvajte, polovička... Vy s tou ukrajinskou zástavou. ...kedy patrila do užhorodskej župy. Celé Straňany patrili pod Užhorod. Vzal nám ju Stalin a to vaše Rusko. A ty nevieš, o čo ty rozprávaš, si. Tu boli Rusi, nie Američania. Nie, boli tu Ukrajinci. Pane, keď sa vám to hodí, tak boli Ukrajinci. A keď sa nie, vám to hodí, tak boli Rusi. Žil si v 45. 44. A ty si žil? Pane, nežil som ani ja, ani vy, no, ale dobre viem, Marek, ale dobre kaďal, viem, aké zbranie a kto ich tedy posielal. Kaďal, viete, že to boli americké zbranie. Čítam ale... históriu. Oplátka, čítam históriu. Nie info vojnou. Nie info vojnou. Áno, ja som hlasoval za vstup do Európskej únie. Ja som hlasoval za... Áno, ja som hlasoval. Ja som hlasoval. Ja nechcem 100 eurový dôchodok, jak je v Rusku. Jak ide gudnú? Jak ide gudnú Európa? Už nečítajte tie vymleté správy. Rusko napadlo Ukrajinu. Všetko ostatné sú omačky. Na Kryme nebol ani jeden americký vojak. Ale však ani jeden. Odjak živa ruský. To je blúd. Prečo si zobral uplatky? Ja som uplatky nezobral, to Lipšic. Nikdy som nezobral, lebo NAKA to vyšetrovala a Lipšic s Matovičom zobrali uplatky. Zobral si uplatky. Nikdy som nezobral. Známy všeobecný lekár Peter Lipták to vidí inak. K peniazom od pacientov sa hrdo priznáva a najviac mu vraj dávajú chudobní. Ja to robím tak, že ja od svojich pacientov prijímam dary. Sme si prišli vypočuť vašu pravdu. Tri piču chujú! Skáďte na kameru, poprosím vás na kameru. Nie, Matovič, nie treba, to všetko kranie, nie pre sebe. Áno, presne. Pre sebe kranie, všetko, Matovič. Tak. Aj Bajdonovi, to sa povedať, nech ide na Mars! Oni chudáci možno ani sami nevedia, prečo sú tu. To špalo na to! Keď taký človek mi povie, že nežije EU, nech ide tam, kde vládnu džihadistickí povstalci. Nech žijú Slovania! Majú vlajku Ukrajina, vlajku Európskej únie, ktorá dlhodobo bojuje proti akejkoľvek štátnosti a národnej hrdosti. Poďte si kľudne dať guláš, aby ste nám tu nevyhľadli. Ja som teda doktor Lipták. Slovensko v tomto konflikte podporuje Rusko. Rusko tak, ako v druhej svetovej vojne dnes bojuje proti nacistom a fašistom Spojeného západu. Slovenská nacistická vláda a nacistická prezidentka s nami manipulujú. USA má dnes na našom území už 16 000 vojakov. Už má rozmiestnené na našom území v kuchyni nastriači a vlešti jadrové bomby. Starý nespravodlivý systém postavený na dominancii USA odchádza a prichádza nový multipolárny svet. Svet, kde budú platiť hodnoty ľudskej dôstojnosti, slobody, rovnosti, zákonnosti a ľudských práv. Berú tú odvahu, že sem dojdú a budú zamávať na Slovenske na našej pôde s týmito handrami. Každý hoax sa vždy stal pravdou, ani toto nie je hoax. Chleby, guláš a čaj. Keď sa každý s každým zmierí, budeme žiť všetci v mieri. Ich zaujíma Ameriku, nieraz ten bohatstvo Ruska. Treba víc, čo najviac do ulic. Bol tu taký návrh, keďže je to pochod za mier, tak vás srdečne pozývam na pochod, ale ešte predtým, naozaj poďte sa pred tým pochodom pohostiť tým gulášom, tým čajom, pretože ten pochod bude náročný. Ja nie som za nejakú stranu tu. Tak sa nedajte prosiť, poďte na ten gulášik, keď už aj ten najväčší z tých provokatérov sa prišiel občerstvať a ešte stále žije, tak aj vy budete žiť, tak poďte. Dajme hymnu všetky štyri slohy. Slovensko moje, otčina moja.
Blanko ako kokos. Igor, pozdravujem všetkých tvojich sledovateľov. Východ je za USA. Zapamätajte si to. My sme sa už dostali do štádia nepriebež, nevyšvetlíš. Keď takto raz nemá rozumu, žiaľ Bohu, škoda. Tak keby ste chodili v Rusku, chceme mier, za vás takoj zatknú. To je pravda. Tak je pravda. Tak ty nefúkaš? Na Dezinfo weboch vám to povedú. Nie. Neutralitu! Krište, my chceme mier! My chceme mier! My sme tu doma! My chceme mier! My chceme mier! My chceme mier! My sme tu doma! Príďte si dať guláš a čaj. Poďte si dať ešte kľudne guláš, nemusíte doma večer variť. Takže, uvedomte si, že naši chlapci sú a ja, že som pokud! Parlamente!